Pre mňa to je možnosť vlastne rozprávať príbeh a dať mu celú tú tvár. Vlastne vyrozprávať celú tú myšlienku alebo ten príbeh skrze ten film, skrze tú animáciu a skrze to výtvarno samozrejme. Takže to je asi pre mňa animovaný film a to je pre mňa dôležité a najrozhodujúcejšie. Ja som vlastne pôvodne chcela ísť študovať grafiku a ilustráciu, ale v tej dobe sa otváral vlastne ateliér animovanej tvorby. Mne sa aj na tej ilustrácii veľmi páčilo to, že to vlastne bolo také spojenie s tým príbehom a tým pádom mi ten animovaný film pripadal ako úplne niečo ušité na mieru. Zrazu mi to prišlo, že veď to je to práve. V podstate tvoríte úplne všetko v tom filme. Nie je to o nejakom zachytení reality alebo o tom, že teda príde herec, ktorý do toho vnesie niečo. Vy postavíte tú bábku alebo tú figurku a jednoducho celé to akoby prechádza tou vašou hlavou a celé to stvoríte. Svoj prvý autorský film som urobila vlastne bakalársky. Ten sa volal Milenci bez šiat, čiže to bol v roku 1997. A v podstate bol to taký príbeh ženy, ktorá čaká na svojho milenca a ako tak všetko pripravila, sama seba pripravila, tak sa jej vypárajú šaty a z tej vypáranej nitky sa vlastne nakreslí náhradný milenec na stene. No a oni spolu hrajú, ale keďže on je vlastne iba 2D, ako dvojrozmerný, tak je nemožná komunikácia, nemožný život spolu. Išlo o takú myšlienku ako neschopnosti komunikácie medzi tým mužsko-ženským svetom. V podstate to sa tak ako vinie tými mojimi filmami vždy táto téma. Plynulá animácia, alebo aj nie celkom plynulá, sa docieli tak, že vlastne odsníma sa vždy okienko nastavenej animácie. Vždy o kúsok ďalej nastavenej animácie. To znamená, že pri akomkoľvek druhu animácie vlastne týmto postupným snímaním dostávame akýsi štilizovaný pohyb, ktorý nazývame animácia. Používam na to program na kontrolu tej animácie, aby som ja v podstate hneď videla výsledok tej svojej práce. Ten sa volá Stop Motion Pro. Ukladá obrázky z fotoaparátu priamo do počítača a tie potom viem spracovať ďalej. Ten ďalší film, ten teda bol stredometrážny, to bol Pôvod sveta a ten bol vlastne na motívy brazílskej mytológie spracovaný, Stvorenie sveta. No a tam som vlastne chcela tak v priamom
prenose akoby stvoriť ten svet naozaj tak, ako to pociťujem s tou animáciou a vlastne s celým tým vizuálnym stvárnením. Ten film sa točil 5 rokov a ja ho volám, že to je taký veľký happening, pretože sme ho robili v prírode, na záhorí, kde sa ťaží piesok. To som mala takú predstavu, že vlastne to bude na nejakej tej pieskovej pláni sa to celé odohrávať, akoby v púšti. Na animáciu jednoducho potrebuje všetko byť veľmi dobre zavetrené, veľmi dobre ukotvené. Napriek tomu, že používame takýto ťažký statív, tak sa nám stávalo, že záber, ktorý bol ťažší a nestihli sme ho spraviť za jeden deň a robil sa, 2 dni, tak keď sme prišli na druhý deň ráno, napriek tomu, že všetko bolo veľmi dobre prichytené, tak sa jednoducho tá kamera trochu pohla. Takže tam treba naozaj všetko upevniť, ale čo je zaujímavé, tak je takéto zariadenie k tomu dispozícii, to je vlastne kľúčková hlava. A tá funguje tak, že môžem takýmto spôsobom vlastne hýbať tú kameru rôzne, ako ten rakurs samozrejme, ale zároveň to môžem animovať podľa týchto stupníc. No a tento tretí, ten sa veľmi transformoval. V podstate je to príbeh ženy, ktorá prichádza do kameňolomu, kde vlastne žije jej manžel a je to predák skupinky robotníkov. No a aby to nebolo tak ponuré a aby som akoby mal aj pri tej animácii možnosť si vyskúšať niečo nové a zároveň veľmi tak akoby akčne vyjadriť tú emóciu tej ženy a zároveň ten pocit tých mužov z tej práce, tak som zvolila tú formu muzikálu. Tak teraz si treba predstaviť, že čo to tak obnáša tu na takáto práca s rukou. Tie bábky, fakticky, no, keby sme to chceli ukázať, tie bábky, oni vyzerajú vlastne takto, hej? Že máme tam takéto klby vyrobené. Oni v podstate musia byť tá gulička trochu nepravidelná, aby to naozaj fungovalo. Ja musím tú bábku si takto ukotviť, hej? To znamená, že takto. Mám na to také špeciálne šroby. Sa takto. Ona musí pevne stáť, samozrejme, hej? Čiže keď tá bábka chodí po scéne, musím najprv vedieť, kam ide, čo ide, ako dlho jej to bude trvať, vypočítať dráhu, presne kadiaľ pôjde a ak to chcem skombinovať s pohybom tej kamery, tak chce to trošku akože mať tú predstavu o tom zábere úplne jasne definovanú. Aha, tu máme tieto ženské hlavy vlastne. Ten lip sync sa robí tak, že v podstate si rozpíšem, aké hlásky sú v jednotlivých tých slovách. A podľa toho viem, aké ústa nastavím.
No a samozrejme, že aj musia mať nejaké ruky. Hej. Takéto ruky majú všetci. Je nás pár veľmi takých osamelých bežcov, ktorí sa stále s nadšením do toho púšťame. Ak by som chcela robiť ešte niečo popri tom, naozaj na plný úväzok, to sa nedá, pretože tam ten animovaný film zoberie tak strašne veľa času. On je v podstate taký šperk. Je to niečo veľmi malé, titerné a veľmi dlho sa vyrába. A jednoducho nemyslím si, že toto je doba, kedy by šperky boli tým najdôležitejším.